Tento malý príbeh o našej malebnej dedinke je venovaný pre všetkých občanov Poníckej Huty a jej okolia, ich priateľov či fanúšikov obce a jej prekrásneho okolitého prostredia. Prvá zmienka o Poníckej Hute pod názvom Ponicker Hochofen, to znamená Ponická vysoká pec, siaha do roku 1718. V roku 1730 bola založená Ponická Huta, no nebola to osada v pravom zmysle slova, iba v chotári Poník vystavaná dielňa, ktorej zamestnanci si v okolí postavili obydlia. Podľa ústneho podania prvým odliadkom bol kríž, ktorý dodnes stojí na skale Baba nad Ponickou Hutou. No, tak Ponickú Hutu si pamätáme, pretože som sa tu narodila, takže si pamätám na to rané detstvo. Bola obkolesená prírodou, voľne sme sa ako deti hrávali celé dni, celé prázdniny, chodili sme husy pásť a tak sme si našli vždy nejakú zábavku. Chodili sme na lesné plody ako malé deti už, chodili sme na čučoriedky do Semaníc, nad Dolný Medokyš, na Maliny, na Černice. V 60. rokoch nebol vodovod, no a v 66. vďaka pánovi Lališovi, ktorý bol riaditeľom základnej školy v Poníkach a zároveň bol aj tajomníkom miestneho národného výboru, tak sa pričinilo to, že aj na Hute sa začal budovať celoobecný vodovod v akcii Z. Takto rodiny. Na každú rodinu bolo rozpočítané, koľko hodín každý mal odrobiť. Ľudia to akože s ochotou odrábali. No a takže vo februári 66 sa začalo kopať. Väčšinou sa to ručne kopalo, lebo to bol zlý terén, bol veľmi skalnatý. A už v októbri sme mali vodu v domoch. Takže tam vlastne tá kvalita života sa oveľa zlepšila. Ľudia si už mohli začať robiť kúpeľne, keď mali už vodu vo vnútri. A tak sa postupne sa to tak rozmáhalo. No a tak aj tá výstavba začala, že najprv boli domy, najviacej domov bolo od Doliny po Podubinu, Horná cesta. No a potom sa to postupne už začalo budovať, domy stavať smerom na Pílu. Až tak, že dnes je výstavba až po Lešť. Tak ja som najstaršia obyvateľka Ponickej Huty. Ešte tu mám jednu kamarátku, Lidku Poštovú. My sme začali v 43. chodiť, ale do Poník ešte. Tu nebola škola, tak sme chodili do Poník peši. No ale našťastie veľké, že potom začali v horárni na Ponickej Hute. Tam uvoľnil pán horár jednu miestnosť. Tak potom sme len do Vianoc chodili do Poník a potom od Vianoc už potom sme tam chodili do tejto jednej miestnosti. No tak tam nás bolo z Ponickej Huty dosť detí od prvej triedy až po 8. No tak si dobre pamätám, že aj môj muž, ja som bola prváčka a on bol 8. No. Mali sme také dlhé lavice tam, no tak sme sa tak tam znášali. No a potom v 44. sa to začala tá škola, áno. No a tam sme chodili, keď neviem presne, do tej horárni. No a potom, ako postavili túto školu drevenú, čo bola na Ponickej Hute. Neviem, v ktorom roku to. V 46. To bolo dar od Čechov z Českej republiky. Tam, no. A tam sme potom chodili. Tam sme potom chodili tiež od 1. po 8 ročník. No a my sme potom
pár nás odišlo do Bystrici, do Mešťanky, lebo v Ponikách bola neúplná stredná škola. No, tak sme chodili do roka tam, ale potom sme sa vrátili naspäť a dochodili sme do 9. triedy v Ponikách. Na Ponickej huti, no ja som začala chodiť do školy v 54. No a už sme my tu boli len 4 ročníky, od 1. do 4. Chodili sme tak akože na striedanie prváci s tretiakmi, buď ráno a zase druháci so štvrtákmi. No, takže to bola, učil nás pán učiteľ Labuda, no a vlastne aj keď sme chodili 4 ročníky do jednej tej triedy, ale sme mali, naozaj vedel nás tak zaujať a tak naučiť, že nebol žiaden rozdiel, keď sme prišli do plno organizovanej školy do Poník, lebo už potom do 5. triedy sme išli tiež do Poník, lebo to pán učiteľ Labuda vedel, to bol naozaj učiteľ s veľkým U. Ten sa celou dušou venoval tým deťom, všetkom. Učil nás nie len z knižiek, ale učil nás aj z prírody. Chodili sme vonku, keď boli teplé dni, už na jar alebo v lete, tak sme mávali vonku hodiny. A tak nám vysvetľoval všetko, nám poukazoval, do prírody nás viedol. Učil nás spievať vonku, keď sme boli, tak sme spievali. On vedel hrať na harmonike, tak nás takto zabával. Všelijaký program nám pripravoval, či to boli majálesy, alebo potom v zime karnevály pre deti a tých všelijakých súťaží, čo sme my mali. No tak už keď sme akože boli také dievčence, tak to sme zase už chodili na zábavu. Najprv bol to si ešte ty pamätáš, u Percianov. No. Pán Percian, on bol aj obchodník, aj mesiar. No a mal takú veľkú sálu v rodinnom dome. Potom bola aj krčma. No, tak sme tam chodievali. On mal gramafón, potom platne púšťal a pritom sme sa tak zabávali. Tiež to bol pán aj prvý riaditeľ školy, pán Gelner. A ten bol akože aj autorom divadelných hier. No a potom za to, že býval na Huti, tak aj tu akože nacvičoval s nami divadelné hry. On takú divadelnú, čo si spamätám, tak bolo Ulička Sváru. To bolo akože taká skutočná udalosť medzi dvomi domami. Bola taká ulička, sa priečili susedovci pre tú uličku. Potom zase bola ďalšia pani učiteľka Hanesová, tá zase s nami nacvičovala. Tá akože nepísala divadelné hry, ale nacvičovala. No a tak sme. No a pán Labuda mal manželku, tak pán Labuda bol celoživotný tiež včelár, ten sa tomu venoval celý život. On mal aj na celom Slovenskom, bol predseda aj z celoslovenského zväzu, takže on bol veľký odborník. No a tak oni sa venovali aj výrobkom z medu. No a pani Labudová bola veľká akože taká cukrárka, medovníkárka, robila kurzy všelijaké medovníkárske, robila prekrásne perníkové chalúbky a tak robila kurzy pre ženy, no aj mimo Huty a tak po dedinách. Dominantou obce Ponická Huta je kostol Fatímskej Panny Márie, ktorý bol postavený v roku 1945. Tak nachádzame sa v kostole svätej Panny Márie Fatímskej v Ponickej Hute. Tento kostolík je veľmi pekný, je veľmi zaujímavý a vznikol veľmi pozoruhodným spôsobom. Problém však bol, že samotná Ponická Huta nemala kostol. Ľudia z dediny chodili do kostola do Poník, aby mohli byť účastní bohoslúžby. A to bolo niekedy veľmi náročné, hlavne v zime, keď napadlo veľa snehu a museli chodiť peši na svätú omšu do Poník. No a tak sa rozhodol jeden pán, ktorý sa volá Gejza Solárik,
ktorý pôvodom nebol z Ponickej Huty, ale z nedalekej slovenskej Ľubči, ale na Ponickej Hute spravoval lesy, štátne lesy. A on sa rozhodol ako verný kresťan, že aj v tejto dedine je treba, aby bol postavený Boží stánok. A tak tento muž, Gejza Solárik, sa rozhodol počas druhej svetovej vojny a po jej skončení, že by veľmi rád v obci postavil kostol. Na stavbu tohoto kostola bolo treba značné finančné prostriedky, ktoré v obci v tom čase neboli. A tak Gejza Solárik rozposlal žiadosť, list alebo prosbu po celom Slovensku a žiadal veriacich o pomoc pri stavbe tohoto kostola. Veľmi pekne oslovil ľudí, ktorým tento list zaslal. Oslovil ich, že vážení spolublížni. Tento list rozposlal 11. júla roku 1943. To znamená, bolo to počas druhej svetovej vojny. A jeho list mal veľký úspech, pretože z rôznych končín Slovenska prichádzali nie veľké sumy, ale jednoducho prichádzali sumy peňazí a v podstate dokázali zhromaždiť toľko peňazí, aby mohli začať stavať tento kostol. Posviacka základného kameňa stavby kaplnky v Ponickej Hute začala 8. októbra 1944. Bola to nedeľa. No a ukončenie stavby tejto kaplnky alebo tohoto kostola bolo o necelý rok, čiže 9. septembra 1945. Celá stavba teda trvala 11 mesiacov aj jeden deň. Kostol bol vyzdobený novou výzdobou a ako si dobre všimnete, túto výzdobu urobil náš tunajší umelec Dušan Benický. Do kostola namaľoval krížovú cestu, ktorá za normálnych okolností má 14 zastavení a on túto krížovú cestu zveľadil, rozšíril a urobil 20 zastavení. Ďalej nad oltár namaľoval 3 veľké obrazy, ktoré hovoria o obetiach Starého a Nového zákona. Prvý obraz vľavo je obraz obetovania Izáka. Napravo vidíme druhú obetu Starého zákona. Je to obeta, ktorú vykonal prorok Eliáš, keď sa modlil a Boh vypočul jeho modlitby a zoslal oheň, aby tento oheň strávil obetné zviera a aby tým ukázal, že kto je pravý Boh. No a v strede vidíme najkrajší obraz, ktorý nám hovorí o najnovšej, najkrajšej a najdôležitejšej obete ktorá má význam pre celý svet, o ukrižovaní Ježiša Krista, ktorý bol obetovaný za naše hriechy, aby nás spasil. Ďalej v kostole nachádzame ešte od Dušana Benického 2 diela. Je to kríž, ktorý stojí pred oltárom, je to drevorezba a zároveň drevorezbu, ktorú máme na bohostánku. Je to baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Do Poníckej farnosti som prišiel pred 10 rokmi. No a tých 10 rokov, ktoré som strávil v tejto farnosti, sú pre mňa veľmi krásnym obdobím. Veľmi som si obľúbil všetky naše dediny. Poníky, Ponickú Hutu, Dubravicu aj Oravce. No a mám veľmi rád tento kostol, práve preto, že je zasvetený Panne Márii. Mám rád Pannu Máriu, mám reholné meno Mária a preto veľmi rád slúžim sväté omše v tomto kostole. Aby sa museli zasa báť. Tam, tam, tak,
náučný chodník Hradisko sa nachádza za obcov Ponická Huta v pohorí Učovník. Lokalita pôvodného hradiska pokrýva približne 1 hektár lesnej plochy. Chodník približuje históriu osídlenia tejto lokality. Začína v centre obce na námestí, odkiaľ vedie hornou časťou obce smerom k skalnatému masívu Baba. Ďalej pokračuje kľukatiacou cestičkou cez malebný smrekový les k lokalite Hradisko na Kláštore. Ten sa nachádzal na vrchole kopca, zarastenom lesom vo výške približne 570 metrov nad morom. Najkrajšou časťou územia pôvodného hradiska je Akropola a mystický kamenný portál. Či ide o dielo prírody alebo človeka, ostáva na teraz nejasné. Pripomína dokonca bránu do iného sveta. Doterajšie nálezy ukazujú, že najstaršiu minulosť kraja v okolí Poník tvorili národy neskorej doby kamennej, bronzovej a železnej. Život Keltov na Hradisku sa spája predovšetkým s ťažbou a spracovaním železnej rudy v blízkych náleziskách. Veľmi známym prameňom je Horný Medokýš, ktorý sa nachádza v doline v blízkosti rekreačného zariadenia na pravej strane potoka. Novozrekonštruované rekreačné zariadenie Ponická Huta ide o atraktívnu lokalitu v minulosti veľmi vyhľadávanú a žiadanú. Areál zariadenia a jeho priľahlé okolie je priamo v preferovanej oblasti chránenej krajiny, oblasti Poľana. Bývalé rekreačné zariadenie sa do roku 1989 používalo ako letný pionierský tábor a celoročná škola v prírode. Po roku 1989 bolo zariadenie využívané na rekreačné účely pre zahraničných návštevníkov, hlavne z Maďarska. Speed to the city streets, we began to feel the fire.
Ponická huta to je jeden z 1000 malebných kútov, akým je obdarená slovenská zem. Od Banskej Bystrice na 20 minút autom vzdialená osada smerom zhruba juhovýchodným na zvlnenej náhornej plošine rozsiahleho slovenského rudohoria, odkiaľ cez Bukovinu prejdeš na Ľubietovský Vepor alebo na vysokú, divú poľanu. Osada, ktorej meno dalo nikdajšie banské a hutné podnikanie spojené s výrobou železa. Osada vo venci ihličnatých a lisnatých lesov, horských lúk a nekonečných pasienkov.